Takže čaute od nového videa. Takže najprv sa pozrieme tam do tej rakety. Okay. Nebojte sa, bude video aj z GTK, takže začnite díky za odberateľov, že mi dávate. A fakt díky, lebo mal som 22, teraz už mám jak rýchlo 32, takže lebo predtým som vydával iba shorty, teraz budem snažiť sa aj tie videá, teda aj s tým vierkom. A vierko nové dostanem tak za mesiac, takže to asi vydržíte, dúfam. Budem skúšať čo najlepšie videá robiť. A vlastne tak, že som teraz na aute. Jo. OK, to bola prvá mapa, teraz ideme na druhú. Neviem, či sa toto počíta za mapu. A to neviem, odkedy toto tu je. Ale asi toto je mapa, je to proste shop. Proste neviem, tak to je všetko, to je to v tejto mape, ideme do druhej. Na toto si zoberiem také veci, že to budem potrebovať. Takže druhá mapa, teda tretia, ako keby sú majny, takže poďme tam. Neviem, či to aj vy vidíte, ale mi sa to strašne glitchuje. Tak sorry, keď to aj vy vidíte, to glitchovanie. Ale tak čo už, no. Tým nič. Yes! Research point som dostal konečne po 100 rokoch. Ďalší. Teraz budem pozerať dole. Dobre, to som sa troška zlakol. Najhoršie je, že ja som si zabudol tú blbosť. Idem do teleportácieho. Tak. Takže to boli majny, ideme teraz do... Uvidíme, neviem teraz kam. Takže teraz pôjdeme urobiť glitch. Takže budeme takto potrebovať toľko. Takže zoberieme si kix. Tak, dám si jednu takto. Nie, vlastne to si nemôžem dávať. Dobre. Teraz vám prezradím taký dobrý glitch, čo ja používam. Dobre, takže takto sem, na toto miesto. Dobre, to je dobré, že sa tak na tú blbosť spálnete. A teraz nepotrebujem. Teraz iba. No, takže teraz sme v tejto mape. V planete. No, tak jo. Toto už bude posledná mapa, pretože ja musím ísť jesť. Mám tu špagetky, takže jau. Super, ešte to vychod, no, perfektne. No, ešte som zabudol všetky veci, no. Takýto speedrun. Tak, ale teraz spomínam sa. Ne, nevyšlo. Takže čaute, ja som tu už po asi tak hodine naspäť, som musel vypnúť celé video a zase zapnúť, takže no tak dvakrát to urobím, ale nebojte sa, bude to zostrihané na jedno celé video, ale ideme to skúsiť zase, takže teraz si zoberiem rpíči, keď si nebudem berať a neviem čo stále mám v tej taške. Hej. Tak, ideme na to isté miesto. Keď sme tu. Dali sme to tam. OK. Teraz tu skočíme. Tak.
Tak, a teraz, ak som vám povedal, hej, tak toto vypadá. Tam je ten goblin. Fuj, ja som sa zlákol, čo tam stojí. Dobre, takže takto tyko, skoro som spadol. Tu vidím tie aj teleportačné veci. Dobre, som tu. Nechcem spadnúť do vody, teda do lávy. Musím ísť tak po krajíčku. Takto. A teraz iba ja mám 6. A teraz už iba idem takto. Tak, to iba police. Dobře, tak. No a teraz, jak som vlastne tu, tak si idem niečo kúpiť. Idem si kúpiť toto. Takže toto je. Skáčem tam. Toto. Takže toto je. Dobre. A teraz toto zajem. OK, tu máme. Stali nám 2. OK. Tak poďme si vyskúšať, čo robia tie nové veci, čo som si kúpil. Ja neviem, je to nejaký nový update. 10 000, to je drahé. Oho. To čo? Čakaj, náboje. Idem si to vyskúšať na publiky. OK, som na publiku. Time to kill all the titans if it's the last thing I do. Bro, you're not in an anime. I am Eren Yeager. I will kill all the titans. What? I am Eren Yeager. OK, tak sme to vyskúšali, je to dosť cool. A to je tak asi všetko. Čus.